Ahoj, ty chceš byť spevák a myslíš si, že nemáš na to vlohy? Ale poviem ti jedno. Trpezlivosť a viera v seba samého je oveľa dôležitejšia, ako si myslíš. A tá ti prinesie výsledky. Jedna vec je na spievaní krásna, že spája ľudí, spája srdcia, človek sa cíti príjemne, keď počúva speváka, dokonca keď sa môže zapojiť a zaspieva aj o niečo v spoločnosti, tak sa cíti sa uvoľnenie, dokonca aj v sprche, keď si spievaš, alebo v kuchyni, to je jedno kde, aj tam sa môžeš cítiť dobre. Tak ti poradím, začni od svojej nedokonalosti. Je to proces, nečakaj na deň D, na dokonalosť. Nikdy nebudeš mať dokonalé podmienky, nikdy nebude vhodný čas začať. Takže rozhodni sa, nečakaj, kedy príde ten deň D a kedy príde tá vhodná chvíľa. Ja ti poviem jedno, niekto má väčší talent, má väčší náskok, má lepšie podmienky a napriek tomu neúspeje. Není úspešný. Teraz sa bavíme o speve. Iný ide cez ťažkosti, nemá vhodné podmienky, ide krok po kroku. Je to pre ňoho proces, sú to pre ňoho prekážky a nakoniec sa stane úspešným. A ešte jeden príklad je, keď už je niekto hotová hviezda, myslí si, že je dokonalý, ale vďaka svojej pýche alebo svojmu vysokému sebavedomiu alebo slabej povahe alebo ťažkej povahe, vďaka týmto veciam nezvládne úspech, zlyhá. Nechaj si poradiť. Začni s tým, čo máš. So svojou osobnosťou, so svojimi podmienkami, so svojimi možnosťami, ale najväčšia schopnosť je chcieť. Lebo začať nedokonale a zlepšovať sa o každý deň o 1% je stále oveľa lepšie, ako nezačať vôbec. Pretransformuj svoju myseľ a mysli na to, že je to tvoj sen, je to tvoj život, je to tvoja radosť. Veď to aj tak je. Spievanie je radosť, spievanie je láska, spievanie ti zvyšuje sebahodnotu, sebalásku a máš víťazstvo. Máš vyhrané nad samotou, nad depresiou a prídeš na úplne nové myšlienky. A nikdy nie je neskoro začať. Je to proces, neboj sa toho, len začni. Spievaj. Držím palce.